No, takže, vážený pán primátor, vážené kolegyne, kolegovia, ostatní prítomní. Máme pred sebou návrh rozpočtu mesta Trenčín na rok 2017. Každému rozpočtu sa dá priradiť nejaký prívlastok. Rozpočet môže byť napríklad dobrý alebo zlý, schodkový, prebytkový alebo vyrovnaný, stabilizačný alebo rozvojový a podobne. Môže byť aj ambiciózny. Po voľbách tu boli prezentované niektoré strategické plány a ciele, ktoré boli a sú pred nami. Ciele, ktoré by sa dali a mali v tomto volebnom období realizovať. Ciele pre Trenčín a ciele pre Trenčanov. Ako a kde začať? Vážené kolegyne a kolegovia, pri tvorbe tohto rozpočtu, tak ako už povedal môj predrečný kolega Porubán, ste obišli niektorých kolegov. Tento návrh je prakticky výsledkom komunikácie vedenia mesta a poslancov, ktorí schválili VZN o parkovaní. Nemám vedomosť o tom, že by ste komunikovali s ostatnými poslancami, aspoň na úrovni a formou tomu prináležiacou. Nebudem sa venovať jednotlivým položkám v rozpočte. Skúsim to teda takto. Počet obyvateľov mesta má klesajúci trend. Od 1.1.2009, kedy žilo na území mesta 56 365 obyvateľov, sme sa dopracovali k počtu 55 155 obyvateľov. To je stav k 1.1.2016. Za posledných 7 rokov to je pokles až o 1200 obyvateľov. To je prosím jedna priemerná obec, ktorá sa z Trenčína odsťahovala, alebo teda respektíve ubudla. Z demografického hľadiska to je pokles, z demografického hľadiska to nie je pokles z dôvodu väčšej úmrtnosti ako pôrodov, ale najmä z dôvodu odsťahovania sa ľudí z mesta. Viac obyvateľov sa z mesta odsťahuje, ako sa do neho prisťahuje. Napríklad v roku 2015 sa prisťahovalo 704 obyvateľov, ale až 837 sa odsťahovalo. Detailné posúdenie tohto stavu a jeho analyzovanie nie je predmetom môjho vystúpenia. Keď niekto opúšťa miesto, kde sa narodil, kde vyrastal, kde býva, tak musí mať na to závažné dôvody. Môže to byť napríklad mimo pracovných, možno rodinných väzieb niekde inde, aj nespokojnosť s rozvojom mesta a jeho smerovaním, poskytovaním služieb samosprávy a iné. Poukázať však na takýto jav, aj keď neviem špecifikovať dôvody, je mojou povinnosťou. Rozpočet mesta je jedným z nástrojov, ktorým poslanci môžu určiť smerovanie mesta. Bývanie. Ak chceme, aby sa mesto rozvíjalo, musíme zabezpečiť aj bývanie pre ľudí. V súčasnosti zažívame na Slovensku hypotekárny boom. Mesto nemusí suplovať podnikateľské aktivity privátnych subjektov, ale očakával som, že problematike bývania sa bude venovať väčšia pozornosť v rozpočte. Samotná zmena územného plánu, ktorá bola schválená v decembri minulého roku a v januári tohto roku, ktorá síce môže umožniť rozvoj nových území, na riešenie bytovej politiky nestačí. Tento rok sme neúspeli so žiadosťou o finančné prostriedky na štátnom fonde rozvoja bývania. V budove bývalej OZT sme mali odkúpiť 48 bytov. V návrhu rozpočtu sa opätovne počíta s kúpou týchto bytov. Túto iniciatívu kvitujem, ale na krajské mesto sa mi zdá 48 bytov veľmi málo. Je to materiál, ktorý sme pripravovali v decembri
a v januári tohto roku na mimoriadnom zastupiteľstve schvaľovali. To znamená, že po roku tu máme ten istý materiál, bez toho, aby k nemu pribudli ďalšie snahy o či už kúpu, alebo výstavu bytov. Hovorím o nájomných bytoch teraz. Dovolím si poukázať, že v rozpočte na budúci rok sa pri položke počet spravovaných bytov, ak sa nemýlim, je to kapitola 12, počet spravovaných bytov, nájomných bytov, uvádza číslo 140 na budúci rok. V roku 2018 je to už plánovaných 188 bytov, to znamená, je tam odzrkadlený ten nárast 48 bytov. Avšak pre rok 2019 sa nepočíta so žiadnym nárastom spravovania nájomných bytov, to znamená, že nie je minimálne z tohto ukazovateľa pripravený žiadny rozvojový program. A to je fakt. Ak chceme zabezpečiť rozvoj mesta a demografickú stabilizáciu, musíme venovať väčšiu pozornosť rozvoju bytovej výstavby. To je moja poznámka k bývaniu. Verejný priestor. Tento rok veľmi spomínaný pojem. Užívanie verejného priestoru je úzko späté s kvalitou života, o ktorej som pred chvíľkou hovoril. Mesto má rôznorodú zástavbu, pričom každá jeho časť má svoje špecifika. Juh je charakteristický výstavbou bytových domov. Jedná sa o najhustejšiu zástavbu nášho mesta z hľadiska hustoty obyvateľstva alebo osídlenia. Opakom juhu je Zámostie so svojimi satelitmi a prevažujúcou zástavbou rodinnými domami. Mestská časť Sever a Stred sú mixom oboch uvedených druhov zástavby. Z toho vyplýva rôznorodosť verejných priestranstiev. V rozpočte je navrhnutá rekonštrukcia Mierového námestia. Tak ako povedal kolega Porubán, centrum mesta sa ide obnoviť, ale verejný priestor je aj v iných častiach, ako je Mierové námestie. Ak vynechám komunikácie, teda cesty a chodníky, tak verejnému priestoru sa veľká pozornosť v rozpočte na rok 2017 nevenuje. Návrh na vypracovanie projektu námestie pred Rozkvetom je svetlou výnimkou pri riešení verejného priestranstva. Som rád, že kolegovia si osvojili tento môj návrh, ktorý je len logickým pokračovaním rekonštrukcie Šoltésovej ulice z tohto roku. Ak sa nemýlim, táto komunikácia je prvou novou dláždenou komunikáciou v Trenčíne. Paradoxne až smiešne však vyznieva navrhnutá suma na projekt tohto námestia. Vážené kolegyne a kolegovia, suma 2000 eur, opakujem 2000 eur, na vypracovanie projektovej dokumentácie je, prosím pekne, doslova výsmechom. To nie je cena, za ktorú si kúpite ani katalógový projekt na rodinný dom. Ak to má byť odkaz pre sihotiarov, tak to nie je dobrý nápad. Pokladám to za omyl, pravdepodobne sa nájde snaha napraviť túto položku v rozpočte. V mestskej časti Sever bola snaha riešiť verejné priestranstva. V roku 2015 sme začali s celoplošnou základnou údržbou detských ihrísk. Aj touto formou ďakujem za pozitívne ohlasy k tejto snahe, ktorú sme naštartovali tesne po voľbách, ktoré sme evidovali a ešte do dnešného dňa niektorí obyvatelia to kvitujú. Tento rok nastala v tomto smere stagnácia. V tomto roku sme naplánovali rekonštrukcie niektorých verejných priestorov, ktoré sa však nenaplnili. To napríklad Kubra, Kyselka, Kubrica. Obyvatelia mestskej časti Server prejavili záujem
o spolupodielaní sa na tvorbe a úprave verejného priestoru. Sú to také lastovičky. Tohtoročné vyčlenené peniaze na tieto projekty sa presunuli do budúceho roku, ale bez akéhokoľvek navýšenia. Hovorím teraz o participačných projektoch. Tento rok sme vyčlenili symbolickú sumu, lebo sme nevedeli vôbec, do čoho ideme, 9000 eur. 8 projektov, ak sa nemýlim, 7 alebo 8, ktorých bolo podaných, sa presúva do budúceho roku, ale so sumou 9000 eur, vážení kolegovia. Predpokladám a verím, že napriek tomu, že sa tam nenavýšil ani cent, sa podarí dotiahnuť tieto do úspešného konca tak, ako to bolo verejne slúbené tým ľuďom, ktorí tie žiadosti podali. Statická doprava. Veľa bolo toho povedané, popísané, veľa sa videlo. Vážené kolegyne a kolegovia, tento rok sa niesol hlavne v znamení riešenia parkovania v meste. Dovolím si tvrdiť, že také plytvanie verejnými zdrojmi, aké sa začalo naplňať parkovacou politikou, som už dávno nevidel. Čiarať po asfalte, ktorý sa miestami svojou kvalitou blíži k tankodromu, je ukážkou manažersky zbabranej prípravy. Nepokladám to za chybu v realizácii. Ľudia, ktorí to robia, dostali príkaz a plnia ho. Je to jednoznačne chyba v príprave. Ešte pred schválením VZN o parkovaní som na rôznych fórach upozorňoval na možné úskalia spustenia celoplošného parkovania v meste. Celoplošného plateného. Výsledok sa dostavil a na budúci rok je len pokračovaním toho, čo sa začalo negatívne v tomto trende. Čiaranie modrých čiar na chodníkoch je len dôkazom nekompetentnosti a najmä nepochopenia existencie už spomínaného verejného priestranstva. Zrušiť chodník nie je problém. Neviem, koľký z vás sa však zamysleli nad tým, že pre starších obyvateľov, nakoľko som poslancom z mestskej časti Sever, tak nakoľko je to sídlisko, ktoré je staršie, tak pre týchto ľudí je problém niekedy prejsť z chodníka na chodník. Problém je to aj pre mamičky s kočármi alebo s kočíkmi. 14 z vás chválili VZN o parkovaní. Zvážte prosím, či je pre Trenčín dôležité bezhlavo pokračovať značenie nových parkovacích miest. Ak sa nemýlim, rozpočet počíta už aj s juhom a sihoťou 3 a 4. Prečo hovorím, ak sa nemýlim, alebo pravdepodobne? Pretože pri tvorbe rozpočtu ste úplne ignorovali poslancov, ktorí nehlasovali za VZN o parkovaní. Ako odmenu máme to, že tu máme predložený materiál, ktorý sme nemali možnosť nejakým spôsobom spolu vytvárať. V minimálnej miere sa vytvárajú nové parkoviská. Parkovacie miesta sa len malujú na existujúcich komunikáciách. Všetky ľudské kapacity sa zamerali na modré čiary v meste a z toho vyplýva vyťaženosť projektantov a preto je to odkladanie projektových dokumentácií, pretože projektanti nemajú šancu, aby stíhali realizovať tie požiadavky, ktoré sú tu. Vrátim sa jednou vetou k športu. Vážené kolegyne a kolegovia, minulý rok sa zabezpečilo financovanie futbalu z mestského rozpočtu do roku 2025 sumou 200 000 ročne. Opätovne sme tu tento rok mali predkladaný materiál, kde sa hokejisti musia domáhať svojho nejakého podielu z tohto spoločného balíku. Takže ak som na začiatku hovoril, že aký je rozpočet, tak z hľadiska účtovného je vyrovnaný. Vyrovnanosť rozpočtu sa rieši financovaním aktivít cez zadlžovanie. Inak povedané, mesto si bere 5,5 milióna úver. Ak by som mu mal dať ja jeden prívlastok, tak ja osobne poviem, vážené páni, kolegyne a kolegovia, tento rozpočet je váš. Preto predkladám dva písomné pozmeňujúce návrhy, ktoré som tu už uviedol. Teda požiadal by vám ich dali. Je to vyčlenenie finančných prostriedkov na vyčlenenie minus 15 tisíc z nákupu pozemkov. Je to v programe 3 interné služby a presunutie sumy 15 tisíc na novú položku, respektíve na položku v programe doprava pod program 3 na komunikáciu Volave, kde je 500 eur a navrhujem to zvýšiť na 15,5 tisíca, alebo sa robí vedľajšia prilahlá pozemná komunikácia, bolo by podľa mňa nesystémové robiť jednu z dvoch, keď sú tam jedna
v stave takom, ako je. A druhý bod, mám iba tento, doplním. A druhý bod, ktorý predkladám, je z Mierového námestia zobrať sumu 13 000, berem späť, znížiť to na 3 107 000 a presunúť na námestie Rozkvet týchto 13 000, k tým dvom vytvoriť 15 000. Z tých 15 000 sa, prosím pekne, dá aspoň začať rozmýšľať nad tým, že sa vypracuje projektová dokumentácia. Ďakujem veľmi pekne.